Na komemoraciji pri pamätníku familia na keju žertvohracii horodonačalník Nového sadu Miloš Vučevič varal, že je zastrašujúci zlodejstvo u novosadskej racii okončený nad ľuďmi len preto, že boli druhej víry i druhej nacii, i nadpomnul, že mladým neprerivno treba bešedovať o idei tolerancie i mira, že by še tragédii, jak sa racia, nepoutoreli. Vučevič dodal, že na tých prostoroch sa život nemá alternatívu i že še ideológii i političní koncepty nemôžu merať zo zveľkosťou i značnosťou jednoho ľudského života. Parastos pred Serbskej pravoslavnej cerkvi slúžil bački episkop Irinej a komemoratívny obriad židovskej zajednici vrchovný rabin Serbii Isak Asil. Komemoracii prisustvovali i predsedatel skupštiny Vojvodiny Ištvan Pastor so svojima podpredsedateľami, predstavníky kabinetu predsedateľa Serbii, predstaviteľe diplomatičného koru vírskych zajednicoch MUP-u i vojska Serbii. Delegácii položili venci na pamiatník familia a zo zladí vojnovej mornarici spuštení venci do Dunaju. Parastos zakončený pri spomín ploči žertvom na novosadskej pláži Štrand, kde pred 72 rokami i okončené zlodíjstvo nad Serbami, Židami i Romami. Predstavitelia novosadského i pokrajinského subnoru, revoltovaní, že sú nepovolaní na neškajšiu komemoraciu, venci na pamiatník familia položili okreme i to včera.